Yo, Seva Zabijak, zdraví ťa, tvoj obľúbený youtuber Henry a dneska tu po roku máme prvú hru Siren Head Awakening, takže poďme na to. Ok, máme tu menu, povypíname všetko, aby počítač chudák stíhal. Dobre, všetko tak ostalo. Ja už som to hral predtým, lenže sa mi nahrávanie neuložilo, lebo proste je to hovadina celé OBS-ko. Ok, takže poďme na to. Skúšal som to vtedy na normále, je to extra ťažké a nevedel som to dať ani na baby mode, takže celkom no. OK, takže tu je nejaké intro. V skratke potrebujeme nájsť tieto 4 súčiastky do auta, pretože sa nám pokazilo. A ocitli sme sa uprostred lesa, kde sa nám pokazilo auto, máme len baterku a musíme ho opraviť a odísť. Takže poďme na to. A som to preskočil, sorko. Bolo tam, že nás naháňa Siren Head, keď nás naháňa, vypneme baterku a snažíme sa niekde schovať. Buď takto tu do prístrežku. Zhruba viem, kde čo je, neprešiel som celú mapu. Minulé nahrávanie som v kuse nadával, že táto hra nemá minimapu, neviem kde som, absolútne neviem, kde to mám hľadať, lebo súčiastky sa vždycky objavujú niekde inde. OK, tam je nejaká väža, kde potom neskôr pôjdeme a keď si to zahráme na normále, tak tuším, že tam bol nejaký listoček, nejaký dokument. Takže najprv si to prejme takto a potom budeme skúšať hlúposti. Dobre, potrebujeme ísť tu na. A tu by mali byť vlaky, jasne, samozrejme, tu sú. To si ešte pamätám. Veľmi zaujímavá grafika. Taká, by som povedal, že Slenderman. A v podstate má to aj gameplay ako Slenderman. Čím viac súčiastok máte, tak vás viac bude naháňať čavo. Sirénová hlava. Dobre, zabudol som, že mám neobmedzený šprint, takže to trošku zrýchlíme. Tu v tomto druhom vozni odparkovanom by mala byť tento, čo by tam mal byť? Tento kanister na olej. Tuším. Uvidíme, či mám pravdu alebo nie. A jasne, že tu nie je. A nie, je tu batéria. Tento kanister na olej. Zhruba viem, kde čo je. OK, výborne. Dobre, máme batériu, nebol tam ten olejový tento. No a teraz musíme dať pozor, ešte upravím jas. Pretože ja to mám na max. Sa mi nejako nevidí. Pretože predtým sa mi párkrát stalo, že stál naprostred cesty a vôbec som ho nevidel a ešte som mu bežal oproti. Takže musím mať úplne najvyšší jas, inak dopadneme veľmi zle. Ale keď ho uvidíte, budete vidieť pekný, vysoký, štíhly, vyšportovaný blondiak, modré oči má. Neviem, či som nepočul kroky. Vieme tu aj skákať celkom vtipne. A že vraj sa tu dá parkurovať a takéto srandy. Takže som na to celkom zvedavý. Tu je nejaký bunker. Dobre, nepotrebujeme flashlightu. No, vidíte? Takto presne čakal
Somrak jeden hnusný, škaredý, pri ceste proste. A ja s tebou vydzigam ty. Tak, pakuj sa do Jak najväčšie NPCčko tam sú. A vlastne to je NPCčko. Dobre, obídeme si ho. Múdro, chytro. Tam ostaň. Tam, ja neviem, zjedz si pelko, ja neviem, alebo dačo. Mňa nejedz. OK. Dobre, máme baterku. Musíme sa pozerať vždycky všade oči v strehu ako rys. A sa zľakol. Sledovať, kde uvidíme vysokú hovadinu, ktorá tam nepatrí. Je to niečo ako nájdi Valda, ale tu je, že nájdi Siren Heada. Tu som predtým nešiel, celkom sa tu aj bojím ísť. A ozvem sa vám, keď nájdem časť do auta číslo 2. 1 minute later. Ak by ste nevedeli, keď vás zabije, musíte ísť komplet odznova, nie sú tu žiadne checkpointy, nemôžem ani vypnúť hru, pretože sa mi neuloží progres, nie je tu žiaden save, nič, proste musíme to na prvý šup dať celé. Tak môžeme ísť odznova. OK, poskipujeme a bežíme. Pardon, to by ho vystrašilo kokota. Bože, budem celý život tú hru hrať. Takým... No okej, máme prvú časť, baterku, šprinty naspäť. A dúfajme, že nás neprepadne Janošík bandita. Ale nechápem, prečo to robí, my chceme predsa odísť z tohto lesa, nechceme ho to otravovať, tak nechápem, čo proti tomu má. I don't know what I'm doing! Ah! Shit! Fuck me! Shit! What the fuck? I don't fucking know! Fuck! Stop screaming! Stop! To je skúšec. Dobre, nie som tu. Prestaň. Ktorým smerom ale išiel? To je koniec mapy, okej. Nehovor mi, že išiel tam, kde ja potrebujem ísť. A prečo som mal lag? To nie je hra na internet. Internet mám katastrofálny. OK. Úplne rovnakú textúru má jak tie stromy. Posraté. Taký je chudučký, vysokúčký. Úplne jak stromčeky. Nie tam. To sú stromy. Bože, otrasná hra. Najhoršie je to, že on keď sa postaví k stromu, tak ho absolútne nevidno. Ale že vôbec. Ruky mu visia po zem, vyzerajú tiež jak oné stromy. Dobre, tu by sme mali byť safe, OK. Tu máš, papaj baterku. No a my potrebujeme olej, sviečku a benzín. A ešte sa tam musíme aj bezpečne dopraviť. Prečo tu Bolt kolobežky nemajú, alebo také kokotiny, nechápem. Kolobežky Bolt neboli všade po riekach, jazerách. A možno ich používajú potapači, ako človek nikdy nevie. Nechaj ma! Toto bude na piču, neskryš.
Kde je Miloš? Jak? Kde som sa mal schovať? OK, dám tomu posledný pokus. Keď mi to teraz nevidie, tak to natočím inokedy, lebo ma ide z toho poraziť. Neviem to dať na najnižšej difficulty a absolútne sa mi nedarí, je furt všade, kde ho netreba. Čiže neviem, či je to vôbec vyhrateľná táto hra. OK, klasický baterka. A ideme tade head. A už mi je jedno, nech ma aj naháňa, ja som rýchlejší jak on, len nemôže byť pred nami. Musí nás naháňať zozadu, lebo no, zozadu je to proste lepšie, vždycky. What did he say? Pič! Zase! V tom istom mieste kempí skúren kar. Pozrite, aký fešáčik. Svalnatý jak ja v reálnom živote. Aj také nohy mám, také ruky mám, presne. Takú riť mám. Úplne. No dobre, joj. Už ťa neohováram, už som ticho. Drž pič! Už, joj. Jebí ma strašne. Jak ma čapne, vypínam to, dovidenia a zjedz mi kokot. Auto! Yes! Výborne. Nastúpi. Ísť preč. Baterka stačí. Našikaj one do tohto, do benzínovej džurky. A ideme hneď. Viac to netrvá. Asi by som išiel. To sú ja paprče, či to sú stromy? To sú stromy, okej. Bežím. Ja proste bežím do autobusu schovať sa. Tak, tu počkáme. Pozrieme okolie. Kde je, kde nie je. Tak tam sa mi vôbec nechce a ani tam. Musím niekde ísť, aby gameplay nestal. Potrebujeme sa dostať k takým domom, tuším. To je on? Nie. Tu sú ešte aj stĺpy! Všetko by som dal zrúbať. Komplet všetko, jak v Avatarovi. Dobre robili. Počujem, či dupe, alebo vonku dačo búcha. No okej, sú tu domy, ale v domoch sa čo nedá schovať, samozrejme, lebo sú zalatované. Prečo by aj? Domy nie sú na bývanie, ale na okrasu v Amerike hlavne. Čím väčší dom, tým lepšie. Pardon. No, zas to... je to tu, je to tu. Výborne. Máme kanister, potom ešte tieto. Na hovno je to, že vždy môžeme mať len jednu jedinú vec v ruke, nevieme mať viac, pretože neviem čo, physical disability, či niečo také tam písalo. Poďme rovno, alebo doprava. Tu na to budeme musieť obchádzať zase, ale tento les je kratší a nebezpečnejší, to je výber. No poď si na ferovku. Ti dám kraj spisky jednu, teraz. Auto! OK. 2 itemy, tu som minule skončil a vypol som to a neuložilo sa to. Takže to musíme prejsť buď teraz, ale keď mi tento pokus nevíde, tak na to zvysoka seriem. OK, kanister a sviečka. Sviečka bola na jednej čerpacej stanici, úplne na konci mapy a kanister som ešte ani raz nevidel. Takže to neviem vôbec povedať, kde je. Ja by som išiel tade
odtiaľto sa napojil na koľajnice a tuším, že za koľajnicami je tá benzínka, ak ma pamäť nešáli. Oh shit. Here we go again. No kde si? Ťa dlho nebolo, Jožku. Dobre, tu nám musím ísť doľava a napojiť sa na koľajnice. Are you sure about that? Všetko vyzerá rovnako, komplet, všetko. Nerozpoznám čava od stromu. Že mám tak riňavý monitor, že aj keby, že tu na niekde niečo je v diaľke, nemám šancu to vidieť. Dobre, ďalší vlak, pozrieme, či tu na nie je niečo, nič. Nič, OK. My pôjdeme sa pozrieť tam k domčeku, či tam niečo nie je. A keď tam nič nebude, tak ja už neviem. No dobre, tu som, tuším, že ešte nebol. Ani raz. Takže oči na štopkách a hľadáme. Dobre, je to tak, že nič. Ale Jožinka dlho nebolo. Kvalitne. Nemá screen time vôbec. Nie je to... Čo som to povedal? Nej! Nechaj ma! Dobre. Lebo by som to vypol. Máš šťastie. Dobre, vypínam, môžeš ísť, dovi. Ale pôjdeš aj head, alebo jak? Na kuro... Tam som chcel ísť. Kokos, jak strom vyzerá. O, dobre, ty opičáku. Ja tam potrebujem ísť, nie ty. Tam to tie paprče trčia. Svietia, to vidno. Okej, že ťa vidno, svietíš ty celý. Čo si? Svetluška. Ale kde teraz? Ja absolútne nemám poňatia, kde som, čo som, prečo som tu. No akože, ja som absolútne som zmetený. Pretože neviem, kde mám ísť. To idem naspäť? Prečo je... Mapu! Dajte mi mapu! Rozkladaciu, klasickú, starú, kompas, hoci čo. Nedá sa tu orientovať, absolútne. OK, tu na ako boli tie domy, tuším, tak by sme mohli ísť za nich. Zozadu je to proste lepšie, vždycky. Ďalej do lesíka a dúfať, že tam bude tá benzínka, o ktorej som hovoril, lebo keď nie, tak... OK, toto sa mi vôbec nepáči, takto hustý les. O! Sa rozbehol po mne skôr, jak som ho videl. Kam teraz? Kam teraz? Zas pri tom autobuse. Ježiš, inde. Napríklad úplne do piča tam mať. Alebo... nevidím. Nie som tu. Dobre. Ozembuch. Vyjeba. Výborne, tam môžeš ísť. Ja tam nepotrebujem ísť, potrebujem ísť tu. Máme to! Olejový kanister. Výborne, to preto to tu strážil. Tam potom ďalej je tuším benzínka, áno! No. Tak teda... Aha. Bye, have a great time. Oh, no, I'm sorry. Rýchlo!
Bože. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Outro natáčam zvlášť, pretože sa mi pokazilo audio nahrávanie počas videa, asi z toho, jak som kričal. Takže ďakujem za pozretie, majte sa a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite dať like, subscribe a všetko možné. Čaute.